Pestujte a starajte sa o mier je globálny pohyb zakorenený v presvedčení, že sadenie stromov je zároveň symbolickým aj praktickým vyjadrením mieru a prispieva k ochrane životného prostredia a udržateľnosti. Pred 20 rokmi, dňa 21. septembra 2004, sme začali našu cestu sadením stromov pre mier. Prostredníctvom sadenia stromov, zapojenia komunity a kultúrneho výmeny si kladieme za cieľ budovať spojenia a podporovať jednotu po celom svete. Pridajme sa k oslavám Medzinárodného dňa mieru 21. septembra a integrujme sadenie stromov ako neoddeliteľnú súčasť osláv. Uznajme konkrétny vplyv sadenia stromov na mier a posuňme sa vpred v oblasti ochrany životného prostredia a zastávajme univerzálne hodnoty ako je ľudská dôstojnosť, spravodlivosť, rešpekt k prírode a spolupráca. Pracujme spoločne na začlenení sadenia stromov ako hlavnej aktivity Medzinárodného dňa mieru a podporujme hlboké spojenie medzi budovaním mieru a ochranou životného prostredia.